Do nového roka vstúpila Seredz so schváleným rozpočtom. Mesto sa pripravuje na nové investičné projekty. Rozpočet ráta aj s podporou eurofondov. Rozpočet musí byť v prvom rade vyrovnaný. Prednosta úradu mu dal prívlastok vyčkávacia je vo výške 10 miliónov eur. V budúcom roku plánujú čerpať viac finančných prostriedkov z víziev ako z vlastnej kasy a chcú sa pustiť aj do zateplovania mestských budov. Z našich mestských peňazí je tam preinvestovaných cez 400 000 eur, plus ostatné sú vonkajšie zdroje a budeme čakať a reagovať na každej výzvy a na každej možnosti získania vonkajších peňazí. No pokračovať budú aj v rozbehnutých projektoch či nových investíciách, ktorým dali poslanci najviac bodov. Patrí sem aj výstavba tenisových kurtov či skateboardovej dráhy. Ideme pokračovať v rekonštrukcii druhej etape Športovej ulici. Na základnej škole Komenského budeme vzduchotechniku aktualizovať, respektíve obnovovať. Na Fandio škole budeme robiť nové podlahy na chodbách. Je tam maľovanie základnej umeneckej školy. Pri tvorbe rozpočtu boli samozrejme aj pripomienky zo strany niektorých poslancov. Občas sa hovorilo o tom, že školstvo je trošku poddimenzované, ale ja osobne si myslím, že nie je. Budúci rok to urobíme vo februári, kde dofinancujeme školy podľa výšky podielových daniek, ktorá bola medzi tým už zverejnená, ale pred prípravou rozpočtov ešte nebola. Čiže na školy pôjde vyše 100 000 eur, ktoré doplníme im normatívy tak, aby mali zabezpečené na chod školy na 4% navýšenie platov. Poslanci boli už na samotnom rokovaní s návrhom rozpočtu spokojní a tak dostal zelenú. Čo sa stáva málo kedy a málo kde aj v iných mestách. A dúfam, že tak ako je navrhnutý, tak bude aj počas celého roka plnený. Rozpočet je asi najdôležitejšia vec, ktorá sa schvaľuje. To, že bol prijatý všetkými poslancami, hovorí o tom, že bol pripravený kvalitne. Je to štandardný rozpočet, myslím si, že všetci odvedli kus dobrej práce. Zo Serede pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.